Utečte na chvíľu z reality. Tak toto som nečakal. Je to bezpečnejšie. Dobre si to užili, lebo viackrát v živote to už neuvidíš. Že by sme sa už pohli? Tak švihom, vážený. Adam, hýb sa. Poďme! Rýchlo! A fičíme! Blade 2, pán prstenov, sestra v akcii, špecialista, ako utopiť taxi. Nechajte sa strhnúť sviežým príbalom novembrových filmových hitov. Buďte aj vy unesení fantastickým svetom filmových zážitkov. V novembri s Markízou. Aj na teba dôjde.